Žiadny cieľ nie je taký vzdialený, aby sa nedal dosiahnuť. To je presvedčenie Slovenska, ktoré sa dnes nachádza vo významnom období, keď vďaka podpore a hodnotám Európskej únie môže rásť a priblížiť sa k životnej úrovni jej najvyspelejších členov. Do roku 2013 získa Slovensko od Európskej únie prostredníctvom Národného strategického referenčného rámca investície v objeme približne 400 miliárd korún. Tieto prostriedky otvárajú Slovensku nový priestor. Aj vy môžete prostredníctvom 11 operačných programov realizovať svoju víziu o vyspelom Slovensku. Buďme spoločne pri tom.